Ale keď tebe tá tvorba tak strašne dlho trvá. Áno. Ja by som povedal, že dnes tu rovno zložíme jednu pieseň. Nie? Dáš tu na to CDčko nové, môžeš to vydať konečne. No, okej. Prosím ťa, je veľmi vďačné tie vianočné pesničky, nie? To ľudia si radi kupujú potom. Ja som povedal, že mikulášskú pesničku nemá nikto ešte. Nie? Nie. Má niekto mikulášskú pesničku, sú len vianočné. Má? Nemá. Sú iba vianočné. Prosím ťa, tak mikulášskú pesničku, ja som si vypísal pár veršov. Na internete som našiel o Mikulášovi. Aha. Takže keby si tu hneď dnes na mieste zložila pesničku na tento text. Dobre? Ja idem k tebe, ja tu budem okay, tamto držať. Ty si zober gitaru. Dajme gitaru. Dobre, čiže ideme na to, prosím ťa. No. Tu na to je, tak poď rovno to zhudobni. Čo povieš, aký dáme rytmus? Taký, že rýchlejš... Tak veselé by to malo byť, nie? Počujeme gitaru. Improvizujem, fúha. Áno. Mikuláš je detko starý, vie on robiť veľké čary, nadelí ti radosti, čiž mu plnú sladkosti. Ideš. Čo idem? To isté? Nie. Druhú slovu. Druhú slovu ideš. Tak idem ja. Počkaj. Som zabudla melódiu prvej slovy. Ja som si to zapamätal. Poď hraj. Ak poslúchať nebudete, ooh, yeah, poviem vám to rovno. Na to sa rimuje, kadečo. Tento rok vám donesiem, aha, jedno veľké nič. To je to. Refrén. Strofy sú dobré, nie? Strofy sú dobré. Mik, mik, mik. Šiel šertom na koláč, sľubujem, sľubujem, že už nebať nebudem. Výborné. Počkaj, musíme si zapamätať ten refrén. Práve. Počkajte, zabudneme refrén dovtedy. Poď, slohuješ, ešte je tu jedna sloha. Jak to bolo? Sane som si v Tatrách rozbil. A tak celé, poď, 3, 4. Sane som si v Tatrách rozbil a ukradli mi nový mobil. Díky. Na dary už nemám prachy, prídem o rok, žiadne strachy. Som si v Tatrách rozbil. No, to sedí, dobre. Mik, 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 Mikuláš, prišiel žertom na koláč. Sľubujem, sľubujem, že už hnevať nebudem. Šiel žertom na koláč.